Zdravím vás, dobrý deň. Ak vám poviem názov Gabčíkovo, asi každý vie, ktorý už bol raz na južnom Slovensku, že o čom rozprávam. Je to malebné mestečko v srdci Žitného ostrova a vyhľadávané mesto, či už v rámci relaxu, oddychu, športu alebo bývania. A práve teraz máme výnimočnú ponuku a ostatné vám kolega už ukáže. Moje meno je Otto Majer, direkt Reálu. Ak sa vám ponuka zapáčila, neváhajte ma kontaktovať.